Máte nápad, ako zlepšiť život vo vašom okolí? Nenechávajte si ho pre seba. Urobte pekné gesto pre svoje mesto. Zaslúži si váš klub nové športové vybavenie? Alebo by ste chceli zorganizovať súťažné podujatie pre deti? Dajte nám vedieť. Navštívte stránku www.gestopremesto.sk. Prihlásenie projektu vám zaberie pár minút. Najskôr vyplňte všetky kontaktné údaje. Prihlasovateľom projektu musí byť organizácia, ktorá vykonáva verejnoprospešnú činnosť, nie fyzická osoba. Uveďte adresu a IČO organizácie, v mene ktorej projekt prihlasujete. Aby vám neunikli žiadne dôležité informácie, uveďte meno, telefón a e-mail osoby, s ktorou budeme komunikovať. Pokiaľ ešte neviete uviesť presný dátum plánovanej realizácie projektu, zadajte aspoň orientačný termín. Všetky údaje ešte raz skontrolujte a pokračujte na ďalšiu stranu kliknutím na tlačidlo Ďalej. Téma projektu sa mení v závislosti od obdobia. Vy doplňte PSČ mesta alebo obce, pre ktorú je projekt určený. Lokalita, pod ktorú bude projekt spadať, sa doplní automaticky. Vždy ide o mesto, v ktorom má Raiffeisen banka svoju pobočku. Dajte svojmu projektu jasný a výstižný názov, napríklad športové vybavenie pre futbalový klub. Potom pridajte titulnú fotografiu projektu. Správne zvolená fotografia môže zavážiť pri hlasovaní verejnosti. Uistite sa, že ste vlastníkom fotografie alebo máte súhlas na jej používanie. Stručne opíšte svoj projekt. Nezabudnite uviesť, na čo finančné prostriedky využijete. Buďte konkrétni. Keď máte všetko správne vyplnené, kliknite na tlačidlo Odoslať. Príde vám potvrdzujúci e-mail so všetkými údajmi, ktoré ste na stránke uviedli. Ich správnosť potvrdíte kliknutím na tlačidlo Údaje sú správne. A hotovo. Je to jednoduché. Držíme vám palce. Získajte aj vy dobrý pocit a prihláste svoj projekt na www.gestopremesto.sk.